V tomto videu si prejdeme jednonožný mŕtvý ťah. Principiálne je to isté, čiže ten primárny pohyb bude cez pánvu, ale nastavenie nôh v tomto prípade není teda vedľa seba, ale bude tak, že jedna noha teda je vpredu a tú druhú posuniem tak, že prednú časť chodidla mám na úrovni päty, hej, tej prednej. Čiže toto je základné a my ideme tak, že predná časť chodidla je na úrovni päty. Dobre, kettlebell si môžem chytiť do jednej ruky alebo do dvoch rúk, v tomto variante budeme teda do dvoch rúk. Postavenie teda nôh, ešte šírka je taká šírka ramien. Dobre, teraz som vytiahnutý a v podstate tak, ako sme si povedali, trošku povolím koleno a zadok ťahám dozadu, kettlebell na úrovni päty, vrácam sa naspäť. Hej, čiže primárne ten pohyb vychádza z pánvy, chrbát nehrbím a kettlebell držím na úrovni ťažiska, čiže na úrovni päty. Na čo si dávam pozor, teda primárne, s čím majú ľudia problém, je to, že aby sa netlačili dopredu, aby moc nekrčili koleno, hej? Čiže aby to nebolo zase také drepové, ale vyslovene nie je to cez pánvu. A takisto táto noha, hej? Nenehávam ju vystretú, lebo ma to vyosí, hej? Že nebudem mať pekne rovno pánvu. Kolená sú na rovnakej úrovni a celý čas tak aj zostávajú. To nám zabezpečí, že tá pánva bude pekne rovno a nebude nejakým spôsobom takto otvorená.